spravodlivosť. Kristus naplnil spravodlivosť zákona za nás. Rimánom 10. kapitola 4. verš hovorí: Lebo koniec zákona je Kristus na spravodlivosť každému veriacemu. Biblia nám hovorí, že zákon bol uložený v arche zmluvy pod zľutovnicou, krytom milosti. To je nádherný symbol. A Boží nemenný zákon je základom Božej vlády. Ale milosť, Kristova krv, vždy prekrýva našu nedokonalosť. Na kríži Ježiš uspokojil požiadavky spravodlivosti a prejavil nekonečné milosrdenstvo. A známy text Jeremiáš 31:33 nám hovorí: Lebo toto je zmluva, ktorú učiním s domom Izraelovým po tých dňoch, hovorí Hospodin. Dám svoj zákon do ich vnútornosti a napíšem ho na ich srdce a budem im Bohom a oni mi budú ľudom. Zákon je teraz písaný do nášho srdca. A tak sme pozvaní konať spravodlivosť z lásky. A teraz možno taká praktická aplikácia. Otvorme si na záver